Odjak živa som sa veľmi hanbila behať sama vonku pred ostatnými ľuďmi, a keď ma to neskutočne lákalo. Bála som sa ľudí, ktorí by ma odsúdili na základe jedného pohľadu, lebo mám zlé držanie tela, nedošlapujem tak alebo onak, či nie som schopná odbehnúť súvisle 1 kilometr bez zastávky. Pozdravujem moju učiteľku zo základnej školy, ktorá nás učila telocvik. Asi by som toho mohla vymenovať oveľa viac, lebo vec, ktorú som si neskôr uvedomila, je, že sa nedá vyhovieť každému, a predsa ja som tiež len človek. Je úplne v poriadku niečo nevedieť, učiť sa a áno, aj sa báť. Prečo by som ja mala riešiť, čo si kto o mne myslí? Však nebeha v mojich teniskách. Ten proces pochopenia bol samozrejme oveľa zdĺhavejší ako veta, ktorú som vám práve povedala, no podstata zostáva rovnaká. Tá sloboda, ktorú som zrazu pri tomto uvedomení pocítila, mi otvorila množstvo nových nepoznaných dvier v mojom živote, ktoré som pre svoj strach mala zapečatené. Skúšať nové veci bez strachu a úzkosti mi dávajú pocítiť, že žijem. Ako by som objavila niečo, čo mi v živote vždy chýbalo, no nevedela, čo to je. Je príjemné posunúť sa nie, toto nechcem skúsiť, pretože mi to nešlo, no chcela by som vyskúšať. Teraz behám, cvičím, bicyklujem, pracujem s deťmi a na projekte celoštátneho rozmeru, študujem si marketing, veci zo sveta športu, pohybu ako takého či ľudského tela, základy grafiky. Starám sa nielen o fyzickú, ale aj psychickú stránku mňa. A tiež som si spísala dlhý zoznam vecí, ktoré by som chcela postupne vyskúšať, zažiť, sparaviť či naučiť sa bez predsudkov. Malá myška by práve skakala od radosti, že som to zvládla.